poznám ľudí, že prídu ti do supermarketu a nevedia si vybrať z tej ponuky káv. Čo by si im vedel, alebo čo by si im chcel odkázať? Akú kávu si majú zobrať, alebo akú kávu si majú vybrať? Jasné. Tak takýmto ľuďom ja by som odporúčil možno keby také dva alebo tri spôsoby. Prvý by bol, že keď už sú v supermarkete, tak niektoré supermarkety už ponúkajú aj nejaké také, že kávy z lokálnej pražiarne, tak nech hľadajú takúto pražiareň. To je asi taká prvá vec. Druhá vec je, že hľadať možno pražiarne, ktoré sú aj po Slovensku, že ich je pomerne dosť, tak hľadať tie lokálne pražiarne a nájsť si toho svojho pražiara alebo ten rukopis. No a tretia možnosť je samozrejme kliknúť cez internet a objednať si tú kávu cez internet a káva vám príde potom jednoducho domov úplne pohodlne. Je veľmi čerstvá, alebo ide priamo vlastne napríklad od nás, hej, že my ju upražíme, dajme tomu v pondelok, ona si trošku musí oddychnúť, ale kávu, ktorá má týždeň po prážení, 2 týždne po prážení vlastne dostáva ako zákazník domov. Takže tak. A vybrať by si mohol okrem teda týchto značiek aj z hľadiska tých chutí a ja by som na začiatku začal možno nejakými blendami, to znamená zmes kávy z viacerých krajín, alebo potom takými naozaj že veľmi chutnými kávami, ktoré ľudia milujú, a to je také napríklad, že Brazília alebo Kolumbia, veľmi obľúbená je Kuba u takých ľudí, ktorí ešte len objavujú ten svet výberovej kávy.